Pečenje pice. Droždie rozrobíme v sladkej, teplej vode. Zasypeme múkou a necháme kysnúť. Po vykysnutí dolejeme vodu, múku, soľ, spracujeme cesto, pridáme olej. Dohustíme podľa potreby múkou. Cesta vytvarujeme bochníky a dáme na plech pomočený. Seba a prikryjeme foliou. Utierkou. Po vykysnutí sa nám zdvojnásobí objem vyberieme a roztlačíme rukou alebo valčekom. Potrieme pestom, ktoré sme si pripravili z hustejšieho pretlaku, z oregana, soli, korenia, oleja, rásce. Zamiešame. Až po okraje. Dáme na to mrkvu, brokolicu, ktorú som si oblanžirovala. Uvarila v slanej vode, ale veľmi krátko.
Posype sa strúhaným sírom a dá sa upiecť do rúry na najvyšší stupeň 5 až 6 minút. Po upečení narežeme, pokoštujeme.